Už to nahráva. Už to nahráva. Poďte si. Počkaj. Vidíš sa? Počkaj. Vidím sa. Dobre, si pripravená? Přijme vlasy. Dobre, raz. Dobre, raz. 2, 3. Čaute. Čaute alebo ahojte. Ja neviem, ktoré je lepšie. Čau. Čaute. Počkaj, ty dobre nastav. Ešte raz. Aha. Dobre. Čaute. Ja som Nika. Ja som Laura. A vítajte pri našom prvom videu. Niky a Laura TV. A dnes Takže? budeme točiť Best Friend Tag. Takže prvá otázka je, ako a kedy ste sa zoznámili? My sme sa nemuseli zoznamovať. My sme rodina, takže my sme sesternice z druhého kolena, takže sme rodina, ale akože asi som mala 3 rokov možno. No, nejak tak, alebo 2, ja neviem. 2-3 No. Ako dlho sa poznáte? od malička. Tak 12 rokov, 12-13 rokov. Aká je vaša obľúbená spomienka? Asi Londýn. Keď sme boli v Londýne spolu. Sme išli na Monday koncert spolu. A bol to dobrý koncert. Aj ten London Dungeon bol dobrá Skôr spomienka. som sa posrala s prepáčením. Aj ja. Ale... Ale to bola najlepšia spomienka asi, čo máme. A aká je jej vysnívaná práca? Najprv si chcela nejako, že okolo sveta si chcela cestovať, potom si chcela byť nejakú medicínu. Niečo s číslami, niečo... Na obchodnú, vidíš? No. A tvoja je... To zmyslu. Počkaj, mám to. Byť speváčkou alebo herečkou alebo niečo také. To si vynechala? Modelka? Nie. Právnička. Jaj, právnička! Ona chce búchať po stole stôl. Presne tak. Tým. Kladívom, Áno. čo to je. Aký je váš obľúbený obchod? Ani ja neviem. Ale nie, obchod ako podľa mňa ako oblečenie. Je oblečenie. Topshop. No, top shop. Buď New Yorker, No, možno. H&M, H&M, HM. H&M. Alebo? Ten Abercrombie. Mhm. Tie 3 jeden z tých. Chápal som to. Aký je váš obľúbený televízny program? Moc nekúkam telku. HBO. HBO. Tam majú filmy. Tvoj je obľúbený program, ale... Tak tvoj je asi... Program? No. No tak ono. Panela je tvoj. Jaj! Aha, nie program náhodou, že Jojka to Nie, to je stanica. Tak tvoj... Tak Laurín je panelák a... Tvoj je tiež. Hej. Čo vám vadí na tej druhej? Som zvedavá, čo Tvoj povie. veľmi vadí už 10 rokov. Už viem asi, čo povie. Nikdy, ale nikdy nevieš, čo chceš. Nikdy, že sa niečo opýtam, že chceš ísť k nám, baba, neviem. Hodinu a hodiny, neviem. A po 100 minútu idem. Alebo neidem, to je jedno, ale neviem. Furt, všetko sa pýtam, neviem. Upsis. A čo mne na nej vadí? Že vyspáva do 12. a ja ju potom nemôžem zobudiť. Alebo ešte keď schytí takúto svoju náladu, že s nikým sa nebaví. Alebo je taká, že a dobre, daj mi pokoj, ja nemám náladu na teba teraz. Čo vám, nie. Kam by ste spolu išli kamkoľvek na svete? Japonsko. Ting. A nie, teči. Španielsko, tam by sme asi išli. Alebo zase Anglicko, podľa mňa.
Tam bolo dobre. Tam bola asi najlepšie. Ale ako aj v Grécku nebola zle, ale... Tam sa bol problém. Proste anglické Londýn. Aký je váš obľúbený vtip? Máme červené kouzlo, to je asi 10-ročné. Príčesky. Akože veľa ľudí teraz bude, že čo to trepete. Nie, máme ešte, že jojo, že akého joja voláš. Yeah, A a to to bolo- better have my money. Jojo, jojo, ulala. Sme si raz spievali v aute, keď sme išli s jej babkou z Bratislavy a ona to začala spievať a tam je na začiatku jojo, jojo a jej babka taká, akého joja voláš? Komu treba sa dlhšie pripraviť do školy? Asi mne. Neviem, či vôbec sa ty pripravuješ do školy. Dobrá, hodinu a pol. Obľúbené ročné obdobie. Tvoje je leto. Tvoje je zima, jeseň, Mhm. Blackberry alebo iPhone? iPhone. Obľúbená značka make-upu, na to je ľahké. Tvoje je make-up alebo Dior? Tvoje je make. Že make-up, ja som povedala, že make-up alebo Dior. Tvoje je make. A tvoje je make alebo... Bobby Brown. Keby ste uviazli na pustom ostrove, čo by ste si za sebou vzali? No tak daj. Môj telefón, nabíjač. Počítač, nabíjačku. Fotky, jedlo a voda. Mydlo, hrebeň. Ako ešte mi povedať, že kde máš na opustenom ostrove zástrčku? To sa robí so slnkom, keby si A vedela. tak ale to potom ti netreba nabíj ono. To. To je jedno. Oblečenie, vložky, Babská záležitosť. nejaké tabletky, keby náhodou niečo volalo. Topánky, jasné. Teba, nejaké auto, klímu, nejakú posteľ, nejaké zrkadlo a ešte viac iných vecí. Neviem, čo som si zobrala. Nejakú vodu, jedlo, hlavne ja som neobrala železo. A podobné veci ako tuto. A melada. Nájhra. Simsy. To som povedať, že Sims, že naraz. Keby váš dom horel, to je taká typická otázka, čo alebo koho by ste zachránili? Hodinu. Rodinu, môj telefón, poťák, môj počítač, typická. nabíjačka. Gina, ale nie je to To je človek, pes. to je pes. A ty som vrala, že rodina. Rodinu. Tie fotky, to som A zobrala. fotky, asi by som to zobrala. Potom bolo všetko jedno. Nohavice alebo šaty? Šaty. Nohavice. Veríte na koniec sveta? Nie. Nie. Možno niekedy. Možno niekedy bude, ale neverím na. Obľúbené zviera? Pes. Moje nie pes. Také zviera obľúbené. Vieš ten... Jak sa Ňochot? No to je môj. Lebo to ako ja. Typická Laura. Tvoje je... Pes? Už som to povedala. Ja? Obľúbený film? Nehovor to interview. Áno, obľúbený film. A môj? A tvoj obľúbený film asi tiež. Či? No neviem, mám veľmi veľa obľúbených film. Popíšte sa navzájom jedným slovom. Lenivá. Nerozhodná, presne to je to slovo, čo som chcela. Komédia alebo horor? Horor. Komédia. Obľúbená píseň. else was ever behind me? All these lights that can't blind me. With your love, nobody can drag me. All my life you stood by me. No one else was ever behind me. All these lights that can't blind me. With your love, nobody can drag me down. A tvoja? To Poison, ktorý ty si raz povedala. Áno. Mám však v nose. Ježiši! Ďalšia otázka. Počkaj, dávam tvoju pesničku, aby si bola spokojná. I could have dinner for breakfast. My sanity Dobre, to stačí. Takže... Sanity for breakfast. Počkaj, ideme to. Čo je divné? Čo? Čo je divné, čo je? Čo je divné, čo je? A čo je divné, čo nie je, ale ja neviem čo. To je jedno. Čo? Čo je divné, čo je? To je jedno, nie je to tam. Ja divné, čo akože ješ. Ješ, jedlo. Ja, aha. Nie, nič také divné nie je. Ako...
všetko je ako normálne. Nič divné nie je. Ja? Asi slimáky často jedla. Často jedla na tie dovolenky. Takéto v tých. Ja tie mussels. Áno, to. To bolo divné. Podpatky. Aha, opätky. Táto bolo napísané podpatky. Opätky alebo balerín. Ani jedno. Opätky, asi radšej ako balerinky. Tam mám, že opätky alebo tieto sneakers, tak si dám akože to, ale asi opätky. Aký máte rovnaký kus oblečenia? Tie šaty biele. Ktoré už nemám. Tričko. Tričko. No. Aké je vaše obľúbené jedlo? Tvoje obľúbené jedlo je pizza alebo burger. A tvoje obľúbené jedlo? Lasagne? Ale čo? Lasagne. Nie. Aké máš obľúbené jedlo? Sushi. Jaj, sushi! Ježiš. Ako aj mne chutí sushi. Choď ale preč. Choď preč. Ona ho miluje. Choď. Kde si? To je končíme už, lebo už trošku mi kveze. Takže to bolo všetko. Iu. Dúfam, že sa vám toto páčilo. Naše prvé video. A lajkite. Zdieľajte, odber. A nájdete nás na Twitteri, AskFM, Instagram, mail. Instagram nemám, takže to je. Budete mať všetko dole v popise videa. Takže my sa s vami lúčime. A budem robiť videa asi raz za týždeň, asi tak to asi nejak vyjde, neviem, že ako to vyjde, to je jedno. Dúfam, že sa vám to páčilo. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Mua. Však sa to zatvára, počkaj. It's when I'm with you, but I love it, Oh, and I know she'll be the death of me. At least we'll both be numb, and she'll